tyłu. Dneska budeme robiť toto. To dieťa ešte nešlo si myslí. Jedna, čo je toto. Potom. Máme ešte štetec. Papierik. Nejaký meter, neviem. Farby. A toto neviem, čo tie je. Ja počkám na moju fotku. Ja sa zatiaľ budem dať a uvidíme. Práve to môj tatko robí a neviem, máme tu ešte pol cádry, čož máme tam aj nožnice. Ako to zatiaľ vyzerá? On to bude aspoň naplňať a uvidíme potom. Tak toto vyzerá. Čož má tu strašne japonský návod, čož neviem, či to dokážeme robiť. Takže mám Google prekladač a ideme si prekladať. Ako prvé musíme to celé naplniť vodou a sadrou. Čož už máme. A potom to nechať na 3 hodiny. Potom a možno to aj byť. Tak sa uvidíme o 3 hodiny.